Vitajte aj dnes pri správach v slovenskom jazyku, nech sa páči. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že čo sa týka Srbska a otázky Kosova a Metochie, nie sme v ľahkej pozícii, preto je čím skôr potrebné pokračovať v dialógu, ale zároveň podotkol, že nevie, o čo má viesť rozhovory s niekým, kto v 21. storočí nastolil také nehorázne poplatky. Na otázku, čo hovorí na plán nemeckej kancelárky Angely Merkelovej, ktorý sa týka riešenia kosovskej otázky, Vučić odpovedal, že tento plán ešte nevidel. Blitz uvádza, že prezidenta čaká horúce diplomatické leto, čakajú ho stretnutia s francúzskymi zastupiteľmi parlamentu a ministrom obrany Bieloruska a potom prezident odcestuje do Minsku, kde bude mať sériu ďalších rozhovorov. Predseda Národnej rady pre koordináciu spolupráce s Ruskom a Čínou Tomislav Nikolič sa dnes stretol s odchádzajúcim ruským veľvyslancom Alexandrom Čepurinom. V oznámení sa uvádza, že sa spolupráca rozvíjala vo všetkých oblastiach od začiatku Nikoličovho mandátu v roku 2012. Počas rozhovoru dvaja spolubesedníci konštatovali, že sa v uplynulom období pracovalo na zveľadení bilaterálnych vzťahov. Dodali, že veľký potenciál je aj v dodatočnom silnení ekonomickej spolupráce. Premiérka Anna Brnabičová začala úradnú návštevu Švajčiarska a v Ženeve sa zúčastní na 108. medzinárodnej konferencii práce. Do Ženevy prišli aj početní svetoví lídri, napríklad nemecká kancelárka Angela Merkelová, francúzsky a talianský prezidenti Emmanuel Macron a Sergio Mattarella. Účastníkmi konferencie budú aj norská predsednička vlády či premiéry Švédska a Ruska. Naša predsednička vlády príhovor bude mať zajtra. Dnes v Srbskej Mitrovici boli udelené ceny v rámci literárno-výtvarnej súťaže, ktorá sa realizovala v súvislosti s projektom Základy bezpečnosti detí, ktorý organizuje Policajná správa Srbská Mitrovica a Správa pre vzdelávanie, kultúru a šport mesta Srbská Mitrovica. Na súťaži sa zúčastnili žiaci zo všetkých škôl na území Sriemu. Medzi ocenenými sú aj Tina Mirkovičová, Mária Iľajičová a Sofia Perová zo školy Rastko Nemanič Svätý Sáva z Novej Pazovy, ďalej Milorad Ninkovič zo školy Božko Palkovlevič Pinky a Sára Šešová zo školy Simeon Aranický zo Starej Pazovy. Ocenenia udeľoval plukovník Ďura Mandič, náčelník policajnej správy v Srbskej Mitrovici a Svetlana Milovanovičová, zástupkyňa predsedu obce Srbská Mitrovica. Toto bol 9. ročník súťaže a všetky práce mohla verejnosť vidieť aj na výstave. Zajtra sa v divadelnej sále v Starej Pazove o 18. hodine začína kultúrny program, ktorý pripravili žiaci so svojimi učiteľmi, a to pri príležitosti Dňa školy v základnej škole Simeon Aranický. O dva dni neskôr, v piatok 14. júna, v divadelnej sále rovnako o 18. hodine a rovnako v rámci Dňa školy sa predstavia v kultúrnom programe žiaci zo základnej školy Božko Palkovlevič Pinky. V piatok ešte jedno podujatie o 19. hodine v Sokolskom dome začína festival Steline dni, ktorý organizuje folklórny súbor Dukát, a festival bude pokračovať aj v sobotu v divadelnej sále o 20. hodine. V sobotu 15. júna začína folklórny festival Tancuj, tancuj. Tentoraz ide o 49. ročník, v rámci ktorého v programe odznejú koncerty tanečných aj speváckych skupín, orchestrov, ako aj sprievodné podujatia. Od 13. hodine v Dome kultúry Hložany bude prebiehať súťažný koncert speváckych skupín a ľudových orchestrov. O 16. si budú môcť prítomní pozrieť slávnostné defile účastníkov festivalu, ktoré sa ukončí v amfiteátri, kde sa o 17. hodine začne prvý koncert tanečných skupín. Obecenstvu sa predstavia aj nesúťažné hostujúce súbory a na druhom programe RTV Vojvodina môžete sledovať aj priamy prenos koncertu od 20. hodiny. V stredu z rána viac oblačnosti, ktorá sa bude postupne rozplývať, a počas dňa slnečno, teplo. Hodnoty na teplomery od 21 do 31 stupňov a mierny vietor z juhovýchodu. Podobné počasie, slnko a teplo bude až do konca týždňa. Na dnes to bolo z našej strany všetko. So správami sa prihlásime aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne.